Amen. Takže poďme si otvoriť spolu Evanjelium podľa Jána, 20. kapitolu. A tam je tento príbeh o Márii Magdaléne zaznamenaný tými výnimočnými Jánovými očami. Vieme, že apoštol Ján mal takú úplne špeciálnu optiku a sám sa predstavuje v tomto evanjeliu ako učeník, ktorého Ježiš miloval. A je tam zdôraznené, že on sa nakláňal na Ježišovu hruď. A keď Peter chcel nejakú informáciu, tak sa pýtal Jána, Ján, ako to je? Spýtaj sa Ježiša. A Ján mal túto špeciálnu optiku, takú optiku vzťahu, optiku intimity, dôvernosti. A zachytil tento príbeh jemu vlastným spôsobom, tak si poďme ho prečítať. 20. kapitola Evanjelia podľa Jána od 11. verša. Mária však stála von pri hrobe a plakala. Ako tak plakala, nahla sa do hrobu. A na mieste, kde ležalo telo Ježišovo, videla sedieť dvoch anjelov v bielom rúchu. Jedného pri hlave a druhého pri nohách. A títo jej povedali, žena, čo plačeš? A odpovedala im, vzali mi pána a neviem, kam ho položili. Ako to povedala, obrátila sa a videla Ježiša stáť, ale nevedela, že je to Ježiš. A riekol jej Ježiš, žena, čo plačeš? Koho hľadáš? A ona si myslela, že je to záhradník a povedala mu, pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kam si ho položil a ja si ho odnesiem. A Ježiš ju oslovil, Mária. A ona sa obrátila a povedala mu po hebrejsky rabúni, to znamená majstre. A Ježiš jej riekol, nedotýkaj sa ma, lebo som ešte nevstúpil k otcovi. Ale choď k mojim bratom a povedz im, vstupujem k môjmu otcovi a k vášmu otcovi. K svojmu Bohu a k vášmu Bohu. A Mária Magdaléna šla a zvestovala učeníkom, že videla pána a že jej to povedal. A to, čo ma priviedlo k tomuto príbehu, je malá poznámočka, ale veľmi dôležitá, ktorá je v Evanjeliu podľa Marka. A tam je poznámočka o tejto udalosti uvedená vetou, že najskôr sa zjavil Ježiš Márii. Evanjelium podľa Marka je tiež veľmi špecifické. Tam maličké slova majú veľký význam. A tak ako v Jánovom evanjeliu, láska má veľký význam. Evanjelista Marek zachytil napríklad vetu anielov ženám, chodte, povedzte učeníkom aj Petrovi. A to slovíčko aj je tam tak silné, tak mocné, keď si predstavíte Petra potom, ako 3-krát Pána Ježiša zaprel a ako sa tam niekde trápi, a keď počul, že špeciálne jemu to bolo zdôrazené. A je tam aj toto ďalšie krátke slovíčko v Evanjeliu podľa Marka. Najskôr, najprv sa zjavil Pán Ježiš. Mária, som sa pýtal, prečo to má tam význam? To nie je len tak. To nie je len tak. A budeme teraz sa pozerať na príbeh ženy, ktorá má neuveriteľné prvenstvo. A jej sa prvej zjavil. A ja si fakt myslím, že to nie je náhoda. A aj keď sa môže zdať, že mu nedala na výber, pretože prosto tam bola. Poďme sa pozrieť na tie stopy lásky a vopred vám chcem povedať, že Mária si zrejme nebola vôbec vedomá, že takéto stopy za sebou zanecháva. Láska totiž to niekedy nevie, čo robí. Lebo to nerobí preto, aby to robila. Láska prosto je. A ja by som rád začal
dnes a možno aj niekedy na budúce začať hovoriť o láske. Lebo ju si nenaprogramujeme, ju si nenaplánujeme. A ak si sa z Boha narodil, tak miluješ. Keď nie, tak sa snažíš. A chcel by som ukázať niektoré z tých stôp lásky. A samozrejme tá prvá stopa, nejdem vám povedať, koľko som ich našiel, aby ste sa nezľakli, že dokedy tu budeme. Tá prvá stopa je, že ona tam prosto bola. A nielen v tú veľkonočnú nedelu pri vzkriesení, že prišla zavčasu ráno spolu s ostatnými ženami, lebo chceli ešte pomazať telo pána Ježiša, ako to bolo u Židov zvykom. A nielen v tomto okamihu bola tam. Evanjelista podľa Lukáša zaznamenáva v 8. kapitole, že jednoducho niektoré ženy sa pridali k Ježišovi a chodili všade s ním a posluhovali im zo všetkého, čo mali. To sú prvé 2-3 verše 8. kapitoly Evanjelia podľa Lukáša. Je tam vymenovaná aj táto Mária Magdaléna a tiež je tam spomenutá ako žena, z ktorej pán Ježiš vyhnal démonov a sú tam ostatné, ktoré pán Ježiš uzdravil. Ale toto je taká charakteristika lásky. Láska prosto je tam, kde je jej objekt lásky. Láska tam proste je. Láske nestačí, že sa na to díva z diaľky, alebo že zakúsila pred 30 rokmi dotyk, alebo že boli z nej vyhnaní démoni niekedy dávno a potom si mohla ísť Mária svojou cestou, mohla byť slobodná, mohla konečne byť svojprávna, alebo ja neviem, mohla ísť za svojou kariérou. Niektoré tradície katolícke hovoria, že bola z veľmi bohatej rodiny, ale to je len dohad. A akokoľvek, láske nestačí, že to niekedy raz bolo. Láska to chce znovu. Láska tam je. Ona tam proste je. A jej bolo jedno, Márii bolo jedno, či bola prvá z tých 3, prvá z tých 12, alebo niektorá z tých 70. Či mala nejaký titul, to bolo úplne jedno. Ona tam bola. Nie je to nádherné? Nie je to nádherné? Ona tam proste bola, celý ten čas bola pri všetkých veciach, ktoré Ježiš robil. Nemusela byť apoštolkou, nemusela mať zvláštnu funkciu, nemusel jej dať niekto nejaké miesto, nejaký titul, nejakú výsačku, nejakú zodpovednosť. Ona zodpovednosť zobrala. Ona zobrala to povolanie, bola tam a nestačilo jej nič menej. Ona tam chcela byť a slúžila zo všetkého, čo mala Ježišovi. Bola tam. Bola tam. Viete, ja keď rozprávam o tejto prvej stope lásky, tak stále myslím na jedného človeka, len vám ho nepomenujem. Kedykoľvek sa v Bratislave niečo dialo a rozbiehala sa nejaká nová služba, nejaká nová vec, ten človek vždycky bol tam. A dodnes to je. Buď bol časťou toho tímu, alebo bol niekde v pozadí, ale bol tam. Sú prosto niektorí ľudia, ktorí sú tam, kde sa niečo Božie deje. Sú tam. A potom sú ľudia, ktorí tiež sú tam. Ale majú na to aj iné dôvody. Lebo sú kazatelia, musia prísť do Zromka. Lebo sú vedúci chvál, tak musia prísť do Zromka. Lebo majú službu. Láska nepotrebuje žiadny iný dôvod, aby tam bola. Ježiš je ten dôvod. Tak ako pre neho, ty si ten dôvod, pre ktorý on trpel a zomrel. A ak ti to došlo, všetko, čo budeš robiť, bude mať jeden jediný dôvod. A tým dôvodom bude Ježiš. To je stopa lásky. Stopa lásky. Bola tam. A keď som sa rozprával s viacerými ľuďmi o tomto príbehu, tak tiež som im dával otázku, čo myslíš, prečo sa Pán Ježiš zjavil tejto žene prvej? A niektorí mi odpovedali, no nedala mu na výber prosto, nedalo sa ju obísť, bola tam. Niekto čaká vzkrieseného za zavretými dverami a niekto robí kroky. Bola tam, by som mohol preložiť aj, že bola aktívna. Alebo iným slovíčkom, láska je proaktívna. Koná skôr, koná prvá.
ide v ústrety. Bola tam. A neviem, či sú tu nejaké Márie, ale možno si daj tú otázku, som tam? Som tam? Alebo čakám, že Ježiš ku mne príde. Čakám, že on vzkriesený zasiahne, že on príde a nejak odvalí kameň. Alebo že niekto príde a bude mi zvestovať, alebo niekto príde a bude mi slúžiť. Ja sa chcem spýtať, si tam? Si pri niečom, čo žije? Kde je živý Ježiš? Kde vidíš kráľovstvo nebeské? Kde vidíš, že sa niečo deje? Si tam? A prosto už si šťastný len z toho, že tam môžeš byť. To je taká prvá stopa lásky. Druhá stopa lásky je, že prišla tam zavčasu ráno so ženami pomazať Ježišovo telo a potom tie ženy videli prázdny hrob, vrátili sa naspäť. Dobehol aj Peter s Jánom, nahli sa, videli prázdny hrob a vrátili sa naspäť. Ale ona tam zostala sama. Chcel by som hovoriť o ďalšej takej stope lásky, že na Márii Magdaléne vidíme, že bola v spoločenstve, v kruhu ostatných žien alebo učeníkov, že vedela byť v spoločenstve. Ona nebola samotárka, ona nebola nejaký individualistický partizán, ktorý nikoho nepustil do svojho života, ktorý sedel niekde v nejakej jaskyni. Ak taký si, tak možno si v hrobe a potrebuješ, aby aj ten kameň tvojho hrobu bol odvalený, tvojho samotárstva, to je izolácie. Ale keď hovorím, že ona tam bola sama, to neznamená toto samotárstvo. Ona mala okolo seba spoločenstvo a vedela v ňom žiť, ale boli okamihy a sú okamihy a toto je ten okamih. Sú okamihy lásky, v ktorých potrebuješ vystúpiť aj zo spoločenstva a ísť a zostať niekedy sám a byť aktívny v samote. Nie byť závislý na kruhu spoločenstva a neurobíš nič iné, čo urobia tí ostatní a si závislý na tých ostatných a čo si myslia ostatní a keď ostatní idú, idem aj ja. A to je zase druhý typ jaskyne a tú jaskyňu alebo ten hrob by som mohol nazvať závislosť na iných ľuďoch, naviazanosť, nesloboda. Ale ani o jednom z tých dvoch extrémov teraz nehovorím. Keď hovorím, že bola sama, to znamená, že dokázala z toho spoločenstva výjsť. Láska niekedy potrebuje osamieť. Ak v láske neosamieš, ja neviem, či miluješ. V láske niekedy ty chceš byť sám s tým objektom tvojej lásky. Prosto. To sa nedá inak. A nedá sa, aby si pozval svoju milovanú niekde na rande a k tomu konklávu tvojich priateľov. Alebo ty ju pozveš na rande a ona si pozve konkubíny. No. Rozumiete, to není rande potom. Je okamih a to sú okamihy lásky, kedy v láske osamieš a ty potrebuješ vedieť byť sám. Ak miluješ, tak vieš byť sám. Pán Ježiš zavčasu ráno, ešte za tmy, odišiel na osamelé pusté miesto a tam sa modlil a to bol jeho štýl. Hovoríme napríklad o ranných stíšeniach. Napríklad toto je ten moment, kedy potrebuješ osamieť s Pánom a musíš tam byť sám, lebo sa jedná o teba, o tvoje srdce. A nepreberáš tam spoločenské témy, alebo ja neviem, veci zboru, alebo kedy sa zase kazateľ pomýlil a nebol vhodne oblečený, alebo worship zle spieval. Ale prosto potrebuješ niekedy osamieť. A si tam pre neho celé tvoje vnútro, tvoja myseľ, tvoja vôľa, tvoja túžba je upriamená na objekt tvojej lásky, na Pána Ježiša. Osamieš. A možno sa tam trápiš, možno plačeš. A možno sa smeješ. Možno si len ticho. A možno sa prihováraš za niečo. Ale je tam veľmi jasné zacielenie a jasný prameň čistej, kryštálovo čistej lásky prameniacej z tvojho vnútra k Ježišovi. Ak takto ho miluješ, tak samota, dovolím si povedať, bude mať aj pravidelné miesto v tvojom živote. A ak ju dlhšie nemáš, tak ti niečo chýba. To je taká druhá stopa lásky. A znovu chcem povedať, že Mária nevedela, čo robí. Ona milovala. Tam bol výnimočný vzťah. Prosto. Mňa to tak fascinuje. A toto sú aj dôvody, pre ktoré sa aj podľa mňa Ježiš zjavil prvej. A rád by som bol, keby si uvidel tieto stopy. Toto sú stopy k otvorenému hrobu. To sú stopy k skriesenému Kristovi, k živému. Toto sú stopy, ktoré ti pomôžu prísť k nemu živému. Zažiješ ho živého. Nezažiješ ho len ako
nejaký predmet teologického bádania alebo skúmania alebo náboženských nádejí. Zažiješ ho na vlastnej koži vzkrieseného. A toto sú tie stopy. Tretia stopa je úplne nádherná. To je to, keď čítam, a neviem, či ste to postrehli, uvedomil som si, že aj v Evanjeliu podľa Jána aj malé slovíčka majú veľký význam, ale toto, keď som tam uvidel, tak som bol úplne na mäko. A anjeli jej povedali, žena, čo plačeš? A ona im odpovedala, vzali mi pána, alebo mnohé iné preklady, vzali môjho pána. A potom, keď ju pán Ježiš oslovil a ona ho ešte nespoznala, tak sa ho pýtala, pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kam si ho položil a ja si ho odnesol. Nie je to nádherné? Nie je to nádherné? Taká stopa lásky, kryštálovo čistá, to je úžasné. Mária bola osobná, brala to osobne. Pre ňu to nebolo neosobné, pre ňu to nebolo intelektuálne zamyslenie, pre ňu Ježiš nebol niekto, od koho sa dokázala, ja neviem, na 8-hodinový pracovný čas odpútať a na Ježiša nemyslieť, alebo rozumiete, na čo mierim? To bola časť jej bytosti. To vychádzalo z jej hĺbky a bolo jedno, či bola na cirkevnom nedeľnom zhromaždení, alebo bola desi, ja neviem, v strede týždňa v hociakom inom prostredí. Ona to brala osobne. Ona to brala osobne. Je to osobné medzi tebou a Ježišom. Je on tvoj? Užívaš si to? Si z toho sám nameko, alebo sám si z toho taký dotknutý, keď mu môžeš povedať, ty si môj pán. A keď z jeho úst počuješ, a ty si moje dieťa. Vieš, prečo môžeš byť osobný? Lebo on má osobný vzťah k tebe. Lebo pre neho nie si jeden z mnohých, jeden z miliárd. Hej? Pre neho si ty. A hovorí ti, môj milovaný, moje dieťa si ty. Ja teba držím za pravicu. Neboj sa, ja ti pomôžem. Ja ťa poznám, tvoje vlasy som spočítal na tvojej hlave, tvoje slzy si odkladám do tvojho vnútra, hlboko pozerám, všetko o tebe viem a stojím o teba. On je taký osobný. A to všetky tie stopy náš nájdete aj u Ježiša, v Ježišovom vzťahu k nám. Mária bola osobná. Zober to osobne dnes. Alebo kedykoľvek, ale zober to osobne. Nie povinnosť, nie strach, nie vina, nie hanba, nech ťa ťahá k Ježišovi, ale osobná láska k nemu. Nemaj iný dôvod. On je tvoj a ty si jeho. A to stačí. To stačí. Toto je láska. Láska nepotrebuje iný dôvod. Dokonalá láska vyháňa strach. Nemusíš mať povinnosť k nemu prísť. Aby si zafajkol, že si mal ranné stíšenie, alebo aby si v strachu si zafajkol, že tak modlil som sa, aby ma pán požehnal. Je pán len poisťovňa, aby ťa požehnal, aby sa ti darilo finančne, aby si bol zdravý, aby sa ti zlé neprihodilo? Odškrtávaš si to len u neho? Alebo je on tvoj a ty si jeho? A všetko ostatné je na druhej koľaji. Nádherná stopa lásky. Byť osobný. A keď sa jej anjeli pýtali, koho hľadaš, čo pláčeš, ona povedala, vzali mi, alebo vzali môjho pána. A toto je ďalšia vec, ktorá ma fascinuje. A ja som nazval túto stopy lásky, že ona bola vydaná pánovi, Ježišovi, ako pánovi. To nebolo zdvorilostné oslovenie, alebo titul, pred menom. Hej, to ona nazvala Ježiša svojím pánom. A mám pocit, keď hovoríme o stopách lásky k pánovi, ani sa to nedá inak. Ak bude Ježiš v tvojom živote čímkoľvek menej ako pánom, ani neviem, či tvoja láska je dostatočná a bude dostatočná a či to bude tá láska, o ktorej teraz hovorím. Možno to bude náklonnosť, možno to bude priateľstvo, možno to bude to, že ťa uzdravil,
Hej, možno to bude to, že cítiš jeho prítomnosť, možno to bude to, že on ti odpúšťa, možno to bude to, že on môže vyriešiť tvoj problém, možno to môže byť to, že on môže odpovedať na tvoju modlitbu, možno to môže byť to, že ti dáva radosť alebo dáva ti pokoj a cítiš sa veľmi dobre emocionálne. Môže mať XYZ dôvodov, kvôli ktorým pristupuješ k Pánovi. A Ježišovi ako k zdroju niečoho. Ale ja sa pýtam, kto je tvoj pán a je on tvojim skutočným pánom? Si vydaný jemu a aj tvojimi hodnotami, plánmi tvojho života, zmýšľaním tvojim, prosto dal si mu svoj život, alebo si žiješ svoj život, on je tu a ty profituješ z jeho požehnania a stále, keď ho potrebuješ, tak ho voláš a k nemu prídeš. To je obrovský rozdiel. Ona mu bola vydaná, ona nazvala pánom. To znamená, inými slovami, ja mu patrím. On je môj pán. On je môj pán. A moje srdce je nerozdelené. Nerozptylované. A môžete si povedať, no dobre, ona nespravovala domácnosť, nemala 1, 2, 3, 4, 5, 6 detí, nemala manžela, o ktorého sa treba starať. O manželov sa treba starať. A môžete si povedať, že tak dobre, tak ona bola vydaná pánovi, nemusela byť rozptýlená iným. Veď konec koncov aj apoštol Pavel v 7. kapitole 1. listu Korínskym hovorí, že radšej sa nežente, radšej sa nevydávajte, lebo takí sa viac starajú o veci sveta, ako sa budú ľúbiť mužovi alebo ľúbiť sa žene, ako pánovi. Ale ja si myslím, že je možné, aby Ježiš bol náš pán. Aj keď máme kopec zodpovedností a záväzkov, aj keď žijeme v manželskom vzťahu, aj keď sme otcami a matkami. Otázka je, či si neprilnul svojim srdcom k svojej žene viac ako k pánovi. K svojej domácnosti, k tvojmu kráľovstvu viac ako k pánovi. K tvojim deťom viac ako k pánovi. Či sa oni nestali modlou. Či sa oni nestali tvojim cieľom a tým dôvodom, pre ktorý žiješ. Ako som na začiatku povedal, ak porozumieš tomu, že ty si dôvod, pre ktorý Ježiš trpel a zomrel. Potom Ježiš bude dôvod, pre ktorý žiješ. Tá stopa lásky, 4. je, že Ježiš je pán. Je môj pán. A ja sa mu vydávam. Ja ho nepoužívam. Ja sa mu vydávam. Ja si neobchodujem. Piata stopa lásky je veľmi, veľmi zaujímavá. A tuto vidíte v mnohých iných príbehoch v Novej zmluve. Pán Ježiš ju oslovil menom. A povedal Mária. Čo sa stalo, keď ju oslovil menom? Zrazu ho spoznala. Zrazu vedela, že je to on. Oslovil ju menom. A podobne emavskí učeníci rozprávali sa, neviem, koľko to trvalo, možno niekoľko hodín na tej prechádzke a pri tej návšteve s pánom Ježišom. A potom v závere začal lámať chlieb, dobrorečiť pri večeri. A čo sa stalo? Sa im otvorili oči a povedali, že to je pán. Sú momenty a láska ich neminie, kedy spoznáš, že je to pán. Už rozumiete, o čom rozprávam? Evangelium podľa Jána, 10. kapitola. Moje ovce počujú môj hlas. Ja ich volám po mene. A nebudú nasledovať cudzí hlas. A toto je stopa lásky. Viete, môžeme robiť veľa vyučovaní o tom, ako byť vedený Duchom Svätým, ako spoznať Pánov hlas. A je dobré urobiť veľa vyučovaní o tom. A častokrát sa ma ľudia pýtajú, pomôž mi to rozlišiť, je to od Pána, je to Pán, nie je to Pán. Ale ja predsa si dovolím túto skratku, túto stopu lásky. Ak ho miluješ, tak potom v tých momentoch vieš, že je to on. Ako to vieš, neviem. Vieš to, spoznáš ho.
Lebo ťa osloví menom, lebo v tom bude niečo tak špecifické, jedinečné a tak neopakovateľné jeho, že to neminieš. A to nemusia byť len takéto momenty, kedy ťa osloví menom, ale to môžu byť rôzne momenty, že ideš po ulici a zrazu ho vnímaš a zrazu ti niečo povie a ty vieš, že je to on. Láska nie je hluchá. Ako počuť Pánov hlas? Zamiluj si ho, miluj ho a budeš ho počuť. Dávam to nejakú orientáciu? Alebo chod na semináre, ako byť vedený Duchom Svätým, ale keď si nezamiluješ Ježiša, bojím sa, že budeš počuť hocičo. Budeš počuť to, čo budeš milovať. Budeš počuť toho, koho budeš milovať. Lebo tam bude tvoj poklad, kde je tvoje srdce. A keď sa zamiluješ do nejakej dievčinky a pýtaš sa, Páne, je to tá pravá? Čo budeš počuť? Áno, je. Vtedy potrebuješ ísť nielen za Pánom, ale poradiť sa so staršími, skúsenejšími súrodencami v Kristovi a zvažovať viacej faktorov. Ak ho miluješ, budeš ho počuť. Prečo ho nepočujeme? Ak ho miluješ, budeš ho počuť. A keď ti povie Mária, alebo ja neviem, ako sa voláš, tak ho spoznáš. V tebe sa rozsvieti svetlo a tak ďalej. Nádherná stopa lásky. Bola oslovená menom a neminula ten okamih. Nenastalo trápne ticho. Odniekaľ to poznám, si mi povedomý. Pripomínaš mi môjho pastora. Ale teraz si robím srandu. Láska neminie tie okamihy, kedy Ježiš k tebe príde a kedy sa ťa dotkne, kedy ťa osloví. Naopak, bez lásky môžeš minúť každé navštívenie, aj keby Pán poslal 2-3 anielov do tvojho života, aj keby hovoril k tebe cez proroka, aj cez apoštola, môžeš volať po divoch znameniach a zázrakoch. Keď si nezamiluješ Ježiša, minieš všetky okamihy, kedy on k tebe hovorí. A keď ich aj neminieš, tak s nimi nič neurobíš. Môžeš byť ako Izraelci, ktorí videli 40 rokov, deň čo deň, zázrak za zázrakom. Vošli do zasľúbenej zeme? Nevošli. Láska neminie tieto okamihy. Bez lásky, preto Pavel hovorí, nič nie som. Toto je ďalšia stopa lásky. A poďme spolu nad ňou uvažovať. Ona mu potom povedala, hneď na to mu povedala rabúni, alebo rabóni, majstre v hebrejčine. A možno len, aby ste vedeli, to slovičko hebrejské má tri také polohy alebo stupne. Je slovko rab, je slovko rabbi, a je slovíčko rabóni. Hej. Rab znamenalo rabiho učiteľa majstra pred jeho ordináciou. Rabbi znamenalo bežného, váženého učiteľa, ktorý už mal štempel a papier, že môže vyučovať Božie veci. Rabóni bolo oslovenie žiaka, ktoré bolo veľmi osobné a ktoré hovorilo, ty sám si môj majster a môj učiteľ. A to, že bola nezištná. Znovu vám chcem povedať, že nepatrila medzi jadro 12, medzi tých troch. Nepatrila medzi 12, nepatrila medzi 70. Len tak medzi rečou, viete, čo asi riešili 12 alebo 11 v tom okamihu? 3 roky sa tu vláčime za niekým, kto tu teraz zomrie. Čo bude s mojou apoštolskou kariérou? A čo bude s tými trónmi, ktoré som si vymodlil, že ja budem po pravici a tu na môj brat po ľavici? Pod tým nezištným rozumiem lásku, ktorá nepotrebuje iný dôvod na to, aby milovala Ježiša. A možno vám poviem osobný príklad. Ja niekedy, keď môžem si tak oddeliť taký dlhší čas,
tak niekedy to tak oddelím, aj keď sa to nedá, hej, samozrejme, že sa to nedá, ale pokúsim sa a zvyknem povedať, Pane, dnes ráno tu nie som ako pastor zboru Viera. Chcem tu byť ako tvoje dieťatko, ako tvoj milovaný. Nechcem, aby medzi mnou a tebou bola nejaká agenda, nejaké nevypočuté modlitby. Sú medzi tebou a Pánom nevypočuté modlitby? A napätia a horkosti? Sú tam očakávania? Tvoje predstavy, ako by mal konať? Čo by mal ešte pre teba urobiť? Si zištný? Je to pracovnoprávny pomer medzi tebou a Pánom? Je to obchodný pomer? Je medzi tebou a ním niečo? Rozumiete, čo rozumiem pod tým ziskom? Hej? Ale na druhej strane, samozrejme, my máme modlitby, my máme očakávania, my máme povolanie. Dúfam, že každý jeden z vás nejakým spôsobom to zakúsil, že si tu pre nejaký dôvod. A je ešte nejaké bremeno, ktoré spolu s Pánom nesieš, nejaká práca, ktorú s ním konáš. Sú nejaké starosti, ktoré riešiš, ale aj tak táto vlastnosť lásky, že ona je nezištná. Prosto ty miluješ Ježiša. A veci, ktoré sú medzi tebou a ním, dáš nabok. A nezahorknú tento vzťah. Nestane sa z teba kresťan profesionál. A to je jedno, či si kazateľ na plný úväzok, alebo kresťan modlitebník profesionál. Hej, alebo kresťan besiedkár profesionál, kresťan, ja neviem, aký profesionál. Rozumiete trošku, na čo mierim? Nezištná. Sadol si niekedy s Pánom len tak a povedal som, Pane, dnes nebudem hovoriť o sebe, prosím. Ja chcem niečo, čo teba trápi. Hovor mi ty. Čo ti robí starosť? Alebo mal si takéto okamihy, kedy on mohol zdieľať s tebou niečo? Ja som rozmýšľal, aj teraz rozmýšľam, či je dobre to slovíčko nezištná. Či tam nedať obohacujúca. Dávajúca. Prečo sa jej zjavil prvej? Lebo nemala od neho iné očakávanie. Nemala od neho iné očakávanie ako jeho samého. Lebo vedel, že ona dáva lásku. Ona dáva záujem. Ona dáva pozornosť. Ona dáva srdce. Ona dáva seba. Nezištná. A napadá ma veršik z príslovia. Pijavica má 2 dcery a tie kričia daj. Si pijavica. Ale samozrejme s tým všetkým, že on nám dal zasľúbenia, proste a dostanete. Hľadajte a nájdete, klopte a bude vám otvorené. My sa máme modliť, my máme čakať. My máme byť neoblomné vdovy, ktoré otravujú v modlitbách, až kým nie sú vypočuté. To všetko písmo hovorí. Ale predsa len hovorím o tejto stope lásky, obohacujúca, nezištná. Láska, ktorá chce od toho druhého. Bodka. A teraz vás poteším. Toto je posledná porcia, posledná stopa lásky, o ktorej som chcel dneska hovoriť. A bola poslaná. Pán Ježiš jej povedal, choď k mojim bratom. Choď k mojim bratom. A pre mňa je to stále veľmi, veľmi hlboké. A tak boľavo, ale zároveň aj tak príjemne hlboké. Prosto, prečo sa nezjavil tým 11? Prečo za nimi poslal ženy? Prečo za nimi poslal Máriu?
akokoľvek bola poslaná. A toto sa stane, keď sa stretneš s Ježišom. Ak ho naozaj miluješ, tak vieš, že zároveň prichádza povolanie na tvoj život. Zároveň, ale nie je to služobné povolanie, ktoré ti dajú ľudia, keď ťa ustanovia do nejakej funkcie. Ale zároveň vieš, že máš message, máš posolstvo. Ty si sa stal tým živým, chodiacim posolstvom a živou kázňou a živým kostolom pojazdným, alebo neviem, ako to nazvať, ale ty zrazu vieš, že Ježiš je u jeho otca a u tvojho otca. Že Ježiš je u jeho Boha a u tvojho Boha. A ty nejdeš ďalej svojou cestou. Láska sa nevie vrátiť. Láska už nevie robiť to, čo robila predtým. Je jeden jediný smer, ako ísť ďalej. A to je si preniknutý posolstvom, že Ježiš je živý. Sedí po pravici všemohúceho Boha. Pripravuje nám príbytky v nebesiach. A príde si pre nás. Láska je poslaná s touto messageou, s touto správou. A nie služobne. Nie služobne. Nie z povinnosti. Nepotrebuje byť apoštolom jedným z 12. Konec koncov, oni boli v tom služobne. Vidíte ten rozdiel? Medzi ňou a nimi. Aspoň trochu. Láska vie, že ide s poslaním. A je poslaná. Je poslaná. Amen.